Jenom bych vám chtěl ukázat, co antikult dokáže. Jak dokážou vypsychnit lidi, jak dokážou vypsychnit profesionály. A co potom obyčejní lidi dokážu udělat dalším obyčejným lidem. Kľúčovým bodom, ktorý významne ovplyvnil osoby zodpovedné za toto rozhodnutie, boli fámy, že deti v budove sú v ohrození a že už údajne boli obeťami zneužívania. Takéto obvinenia podnecovala spomínaná séria článkov pod všeobecným názvom Hriešny mesiáš, ktorých spoluautormi boli Brault a Rick Ross. A práve na základe presvedčenia, ktoré sa vytvorilo pod vplyvom naratívov antikultistov spopularizovaných v médiách, sa americký generálny prokurátor rozhodol, že je potrebné začať operáciu na záchranu rukojemníkov a vtrhnúť do budovy, v ktorej sa nachádzali spolu so svojimi deťmi. Samotní Davidi ani nevedeli, že na nich útočia. Naopak boli si istí, že v rokovaniach dosiahli pokrok a že čoskoro sa skončí hrôza, ktorú celý čas prežívali. Nevedeli, že im zostáva už len jeden deň života. Haló? Prídeš ma zabiť? Zlato, nikto ťa nepríde zabiť. Aj prídete a zabijete ma? Nie, nikto nepríde. Myslím si, že použitie CS plynu proti dojčatám, proti starým ľuďom s dýchacími problémami, boli tam 60-70 roční muži a boli tam malé deti. To je muženie. A ja len vidím tie deti, ako zvracajú, kričia, pretože nie je možné, aby ste mali plynovú masku, ktorá by sadla malému dieťaťu. Nehovorí sa v ich správe, že plynové masky sa na tieto deti nepasujú? Presne tak. A to o tom nevedeli? Mali to vedieť. Obraz udalostí vo Wakeu vyzeral, ako by nejaký rafinovaný maniak vytvoril pre týchto ľudí mučieň, kde rodičia, ktorí s tým nemohli nič urobiť, mohli len sledovať, ako sa ich deti dusia, ako sa im z neprirodzených príčin lámu kosti a potom spolu s nimi zaživa zhoria. Ešte aj teraz sa v článkoch o tragédii vo Wakeu môžete stretnúť s formuláciou, že bolo zabitých asi 80 sektárov. Nie ľudí, nie amerických občanov, ale sektárov. Túto formuláciu používajú antikultisti a ich podporovatelia, aby vo vás týchto ľudí nevyvolala ľútosť a žiaľ. A aby ste sa ako spoločnosť necítili vinní za to, že ste to dopustili a že ste skutočným páchateľom umožnili ujsť a spáchať túto masovú vraždu. Rok po týchto udalostiach hovorca antikultovej skupiny, deprogramátor Rick Ross, ktorý mal obrovský vplyv na tragické vyústenie udalostí vo Wakeu, opísal osobnosť Davida Koreša a charakterizoval vetvu Dávidovu v nových mediálnych správach takto. The group is without any doubt whatsoever, a highly destructive, manipulative cult. I would liken the group to Jim Jones. Koresh is your stock cult leader. They're all the same. Meet one and you've met them all. They're deeply disturbed, have a borderline personality, and lack any type of... No one willingly enters into a relationship like this. So you're talking about deception and manipulation by the leader, people being coached in ever so slightly, pulled in deeper and deeper without knowing where it's going or seeing the total picture.